A vy horí, horí. Hej, a vy horí, horí, obráte sa bokom. Sme študenti Strednej odbornej školy pod Bánošom v Banskej Bystrici a študujeme odbor Podnikateľ pre rozvoj vidieka už 3. rok. Naša škola vychováva študentov, ktorí by svojimi znalosťami pomohli Slovensku byť sebestačná krajina. Pochádzame z regiónu Horehronie, ktorý nám je srdcu najbližší. Chceli by sme vám predstaviť jeho časť a zviditeľniť ju prostredníctvom historickej cesty, ktorú by sme chceli zveľadiť a zmodernizovať. Táto historická cesta viedla z obce Závadka nad Hronom, cez obce Heľpa, Pohorelá, Šumiac až na Telgard. V dnešnej dobe je nevyužívaná, teda zabudnutá a zanedbaná. Táto cesta je obklopená 2 národnými parkami, a to Národný park Nízke Tatry a Národný park Muránska planina. Je to prevažne horské prostredie s prekrásnymi panorámami, na ktorými sa týči Matka Hôľ, Kráľová hoľa. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Na Kráľovej holi. Naším nápadom je spropagovať historickú cestu moderne prostredníctvom GPS, teda spojiť moderné s tradičným. Do GPS by sme chceli zaradiť informácie o okolí a mieste, kde by ste sa práve nachádzali. Obsahovalo by to aj informácie o vzdialenostiach a nadmorských výškach v danom regióne. Chceli by sme tento náš projekt prepojiť s už existujúcou aplikáciou, v ktorej sú zmapované pohoria Slovenska, o ktorých sa dozviete pomocou fotoaparátu v mobilnom telefóne. Spomínané obce už spolupracujú v rámci regionálneho združenia obcí na využití historickej cesty pre vzdelávacie účely základných škôl pre výuku v predmete regionálny národopis. Tieto obce plánujú do budúcnosti vybudovať na tejto historickej ceste náučný chodník nielen pre vzdelávanie, ale aj pre rozvíjanie cestovného ruchu v regióne.